už len tým, že Boh je dokonalý, tak nemôže zároveň pribrať alebo strátiť nejaký stav. Hej. To, že existuje mimo čas v stálom teraz, to sú veci, na ktoré nepotrebujeme žiadne náboženstvo. Stačí trošku porozmýšľať a človek príde na to, že takto to nutne musí byť, lebo opačná alternatíva sa sama rozsype v rozpore. Hej. Čiže čo on, akože keď robím nejaké hriechy, tak Boh sa nerozhnevá kvôli tomu? No, nemôžeme to chápať, že sa rozhnevá doslovne. Boh je z definície dobroprajný, je z definície a vždycky nutne naklonený priaznivo k človeku. Ak človek zhreší, tak vlastne problém nie je na Božej strane. Problém je v tom, že človek si vybral ako zdroj svojho dobra nie Boha, ale očakáva nejaké blaho od nejakého stvorenia. Ako tých príkladov je nespočetné množstvo. Človek napríklad vymení Boha za peniaze, alebo vymení Boha za nejakú svoju kariéru, za presadenie vlastnej vôle, za človeka, s ktorým chce žiť v rozpore s Božou vôľou. Tam môžeme hovoriť celé spektrum možností, prečo sa človek môže rozhodnúť namiesto Boha. A všetko toto je vlastne hriech. Ak ja dám prednosť stvoreniu pred stvoriteľom, to je jedna z definícií hriechu.